Je to dcéra futbalistu, ktorá začala s fitness už ako dieťa, no a dnes študuje na vysokej škole a na konte má 3 tituly majsterky sveta. Wow. A 5 titulov majsterky Európy. Je medzi nami Trenčanka Kristýna Juricová. Ahoj, príjemné dobré ráno ti želám. Ahoj, dobré ráno. A musíme povedať, že ty si sa vrátila aktuálne z juniorských majstrovstiev Európy v Španielsku. Áno, ako to išlo? Boli to zároveň aj seniorské majstrovstvá Európy a išlo to veľmi dobre. Vyhrala som aj juniorský, aj seniorský titul a dokonca aj absolútny titul v seniorskej kategórii. Wow, gratulujeme. Asi aj preto je tu toho toľko. Napríklad, to sú najčastejšie prírastky. A teraz poďme rovno k veci, ako sa človek často musí venovať takémuto niečomu, aby dosiahal absolútnu špičku, aby dosiahal vrchol, a to znamená prvé miesto. Ako často trénuješ? Tak trénujem v podstate skoro každý deň. Mám jedenkrát do týždňa voľno, ale už je to taký životný štýl, že ja už si to ani neuvedomujem, že by to bolo niečo nezvyčajné pre mňa. A teda ja som začínala úplne ako dieťa s tým, že v podstate som sa tak vypracovávala až do tej juniorskej a seniorskej kategórie. No a stále ma to baví, stále ma to naplňa a uvidíme dokedy. Tebe neskutočne žiaria oči, keď o tom rozprávaš, takže vidno, že to je tvojou vášňou. Hovorí sa ináč často, že a to deti nemôžu sa venovať takýmto veciam, však to potom oni nenarastú a budú zdeformované a neviem čo všetko. Sú také rôzne mýty, určite si niektoré počula. Myslím, že si jasným dôkazom, že sa to dá a že sa to dá spraviť bez toho, aby človek bol zdeformovaný a práve, že aby dosial takéto výsledky. Čo hovorili tvoji kamoši na to, že OK, oni chodili po vonku a ty si sa venovala príprave napríklad na majstrovstvá Európy, ktoré si ovládla? Tak, už 5 krát. Tak v podstate vedeli, že proste často trénujem, volávali ma von, ja som občas mohla, občas som nemohla, tak akože brali to úplne normálne, brali ma ako normálnu spolužiačku. No dobré, a keď ste sa išli najesť alebo niečo spoločné spolu, tak ty si musela strážiť asi to, čo si zjedla, lebo viem, že vy to máte naozaj ten režim niekedy, najmä pred súťažou, extrémne striktný. Vieš nám ho opísať? Mala som to striktné, respektíve mám to striktné, ale nie je to nič hrozné, akože tie prípravy zo začiatku boli náročné. Ešte som sa tak hľadala, čo môžem, čo nemôžem, čo mi najviac vyhovuje. Aktuálne mi bola zistená histaminová intolerancia, za ktorej možno môžem aj vďačiť za životnú formu, ktorú som mala. Čiže komplikácia trošku. Áno, ale v podstate vyradila som určité potraviny a vlastne pomohlo mi to, či už v tom trénovaní alebo v tom, ako tá postava celkovo vyzerala, takže histaminovej intolerancii vďačím za formu, ktorú som mala. No, tak verím, že ťa potrápi čo najmenej tá histaminová tolerancia. Odporúčam pozerať Teleráno, pretože často sa v kuchyni venujeme práve histaminikom a skvelé recepty ponúkame. Takže pozeraj, ak máš na to čas popri tréningu. Tvoj ocino bol futbalista a on ťa trénuje. Áno. Vnímaš to ako výhodu alebo nevýhodu, že člen jeden z najbližších členov rodiny je aj tvojim trénerom? Tak určite to má aj svoje výhody, aj nevýhody, ale máme vytvorený tak skvelý vzťah a tak už ma pozná, že vie, čo na mňa proste platí a nevymenila by som ho už za žiadneho iného trénera. Jasne, samozrejme, keď tu stojí, že nepovie, že už by som ho chcela vymeniť. Pozdravujeme, tatina, ako good job, dobrá práca. Dá sa zarobiť ináč na niečom takom, ako výhra majstrovských titulov? Výhra konkrétne majstrovských titulov nie, ale sú nejaké medzinárodné súťaže, na ktorých sa dajú zarobiť nejaké peniaze, ale nie je to nič svetoborné a hlavne nerobím to kvôli tomu, ale kvôli tomu, že ma to proste baví a náplňa. Takže ja sa skôr pýtam preto, lebo sme povedali, že študuješ na vysokej škole a ja som študoval na vysokej škole, ja viem, čo to obnáša, platiť si internát, platiť si stravu, platiť si všetko to, čo potrebuje mať študent k dispozícii, takže človek si potrebuje istým spôsobom zarobiť a ty trénuješ, čiže ty nemáš šancu možno ísť na celodennú brigádu, pretože potom by si musela vyjsť z tohto kola. Tak práve preto ma to zaujímalo. No, v podstate mňa podporuje či už naša asociácia, alebo som aj členkou top týmu Slovakia, čo je projekt, ktorý zastrešuje najlepších športovcov na Slovensku a súčasne aj som členkou Dukly, športového centra Dukla Banská Bystrica. A im vďačím vlastne aj za to, že môžem robiť, čo robím. Oni ma podporujú či už finančne, alebo aj čo sa týka nejakých
nejakého zázemia na trénovanie. Takže je to finančne náročné, ale mám okolo seba aj správnych ľudí, aj mám to tak super zariadené, že dá sa to zvládnuť. Super, dobre, veď bez toho by to asi nešlo. Ja som chlap, dnes sa ťažko o tom rozpráva, pretože my to vnímame možno úplne inak, ale napríklad v takých súťažiach krásy už bežne vidíme, že dievčatá podstupujú rôzne zákroky, plastické operácie, estetické zákroky a tak ďalej. Ako je to v týchto súťažiach? Není sa ani tu výnimkou, ale není to nejaké pravidlo, že je to potrebné mať nejaké úpravy na sebe, keď chce byť dievča úspešné, že ja som živý príklad. Môže to byť plus, nemusí to byť plus, ale fakt nie je to niečo, čo treba mať. Kristina, robíš nám radosť obrovskú a teda verím, že aj svojmu tátinovi a všetkým, ktorí ti držíme palce, takže len tak ďalej, čakajú ťa majstrovstva sveta. Áno. A ja som si istý, že ich ovládneš. Tak to isto. Uvidíme, držíme, dúfajme. Palce.